Župný úrad v Trenčíne sa na celý týždeň od 5. do 9. decembra premenil na vianočné trhovisko plné rôznych vôní, chutí a farieb. Otvorenie trhov odštartovala báseň o význame Vianoc a symbolické zdobenie stromčeka. O jeho ozdoby, bielých a zlatých farieb sa už po 10-krát postarali klienti a zamestnanci Domova sociálnych služieb Čistá duša. Majú sídlo tu v Trenčíne, ale pôsobia aj v Nemšovej. A veľmi ma teší, že každý rok prídu ozdobiť tento stromček, nielen pre zamestnancov Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale pre každého obyvateľa. Tento stromček patrí teda každému občanovi Trenčianskeho kraja. Je to zariadenie, ktoré sa stará naozaj o postihnuté tých ľudí, nielen deti, ale aj dospelých, a chcem im za to vyjadriť naozaj veľkú vďaku. Dnes sme otvorili vianočné trhy so zariadeniami našich sociálnych služieb, ktoré sa tu budú prezentovať počas celého týždňa, a vlastne, ako sa povie, sme tak slávnostne zažali aj vianočný stromček Trenčianskej župy. Je to vlastne už 10-krát, kedy takýmto spôsobom si pripomíname tie najkrajšie sviatky roka, ktorými sú určite Vianoce, a pri tejto príležitosti chcem poďakovať všetkým zamestnancom Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale nielen župného úradu, ale aj všetkých 80 organizácií, ktoré máme v zriaďovateľskej pôsobnosti, za tú prácu, ktorú vykonávali prospech obyvateľov Trenčianskej župy. A keďže sa blíži, a máme za sebou už vlastne druhú adventnú nedelu a blížia sa Vianoce, tak im chcem zaželať hlavne veľa zdravia, šťastia, pracovnej, ale aj rodinnej pohody. Sviatočnú atmosféru svojimi vianočnými koledami navodili členovia folklórneho súboru Úsmev. Chcem ešte poďakovať aj pani Jožke Zaukolcovej, ktorá je učiteľkou odborného výcviku, je podľa mňa najznámejšia cukrárka na Slovensku, ktorá učí na našej strednej odbornej škole obchodu a služieb Puchové, a vlastne je aj v tej relácii Pečie celé Slovensko. Je tam už vlastne druhýkrát a ona vždy nám upečie takú nádhernú tortu spolu so žiakmi z Púchova. Ja sa teším, pretože to je také naozaj veľmi pekná myšlienka, ktorá tu je, a sme radi, že nás TSK oslovia. Už začína stavať pravidlom, že vždycky s tou tortou prídem aj ja. Takže to je také naozaj veľmi pekné a príjemné stretnutie. Našim darčekom je vlastne torta, ktorá má hmotnosť asi 12 kg, aj v takom vianočnom motive. A nie len zvonku, ozdobená perničkami, ktorú sme teda pripravovali so študentkami v škole 3. ročníka, ale aj vo vnútri taká vianočná. Je tam perníkový korpus, kanizované pomaranče s kakaovým korpusom, karamel, višne a také francúzske palacinky krehké s maslovým krémom. Vynikajúce. Pod stromčekom nechýbali ani skutočné darčeky. Tie klientkám a klientom župných zariadení darovali zamestnanci úradu. Chcem poďakovať aj našim zamestnancom, pretože tie darčeky, ktoré sú pod týmto stromčekom, týchto veľa krabíc od topánok, je naplnených zo srdca v prvom rade. A je naplnených rôznymi dobrotami, rôznymi vecami, ktoré budú používať a spríjemnia podľa mňa život našim klientom v zariadeniach sociálnych služieb. Ja si želám, aby aj ten budúci rok mohol byť trošku taký otvorenejší medzi ľuďmi, aby sa ľudia možno začali správať k sebe lepšie,
A tá atmosféra je možno vybičovaná aj tým, keď ľudia vidia, čo sa deje aj v tej veľkej politike, a myslím si, že by mal nastať už nejaký čas na to, aby sme trošku zvolnili, aby sme ukázali obyvateľom nielen teda Trenčianskeho kraja, ale celého Slovenska, že dokážeme byť k sebe ohľadúplnejší, vieme si medzi sebou viac pomáhať, a toto si naozaj želám, aby v tom roku 2023 boli ľudia zdravší, aby ľudia bezpečne došli po tých našich župných cestách, ale nielen župných, z toho domu do práce, do školy deti, alebo aby navštívili svojich príbuzných. Takže želám im všetko najlepšie, nech sa im darí tu v Trenčianskom kraji, veľa zdravia, šťastia, pohody. Trhy vo vestibule župného úradu pokračujú aj v ďalšie dni. Otvorené sú pre širokú verejnosť.